7. septembra si v katolíckej cirkvi pripomíname svätých košických mučeníkov. Väčšinou si pri nich spomenieme na fakt, že mučeníckou smrťou zomreli práve v Košiciach, podľa ktorých majú aj meno. No už málo kto z nás vie, že jeden z nich bol kanonikom v Komárne. Práve preto vám v nedeľu do poludnia prinesieme priamy prenos svätej omše z baziliky svätého Ondreja v Komárne. Hlavným celebrantom slávnosti bude kanonik Robert Kiss. Sledujte vo vysielaní Televízie Lux.